takže v minulé diele sme porazili nosorožca, on toto tu zapálil a my to musíme uhasiť tým, že zvalíme každý druhý hydrant, ktorý stretneme. No, ešte kde to horí? Ešte tam, takže ešte tento tu. Ja už som toto tiež vyhral. Najprv sme sa s kamarátom nevedeli dostať cez mystéria, ale už zistili jak na ňo a no tu týchto panáčikov máme zmlátiť pomocou adrenalínu, čo je takáto vec, že ich dáte na jednu ránu, takže je to iba raz sme kráľovny švihadla. Tak. Juhu! Aha, mission complete. OK. Downtown. Zistil som, že vám nejdú zvuky z hry, idú, ale iba tak trochu a takže čo som hral Homeship Home a robil tam tie zvuky, to nebolo nič moc určite. Si mysleli, ježiš, to čo je za bíp. Neviem to zostriať, tak to musím spraviť takto. No. Som asi originálny, pochybujem, že na toto takto robil let's play, ale je to možné, ale no. Je to dosť stará hra, väčšina ľudí robí na novšie hry let's play. Toto hral môj striko v 15 a je mu 23 či koľko. Dobre. Načítava. Loading. Už sa to tak rozbehlo, už mi to neseká. Už to ide 20 frameov. Myslím, že sú to framey, čo je hore. No dobre, odvolávam. No, ale nevadí. Už viem, lebo mám jednotku, to mám 3. Dobre. Prejdeme Pumu a potom 2 odbery, aby sme to prešli do konca, OK? To vás nevidieram, 2 odbery je málo. Sice ja to hrám, takže veľa. Za 10 odberov bude ďakovné video z Minecraftu. A bude krátko, bude len 30 sekundové. Ak by som to vedel preskočiť, tak to preskočím. Ale aj tak, dostanete sa do deja aspoň. Možno to pre vás nie je zaujímavé, ale BOOM! Ratata BOOM! Oco klopal. OK, takže on sa išiel previesť na záchod. Teraz príde Octopus. Najprv jeho kamarát, tiež potom on, no už ho vidno. OK, už to. No už to ide, už Chabo ide. No už, a už zase nie, a už zase hej, a už zase nie, a už zase hej. Jak ten. Normálne je to dobrá ukážka, taká Jak? No už je koniec. Už to ide. Ja už chcem hrať, no konečne. Takže tu ide o to, že máme zmlátiť týchto dvoch a vyhráme celú hru. Ja neviem robiť tieto zvuky, lebo vy aj tak tú hudbu nepočujete, takže si len nebudete zase myslieť, že som debil. Pardon. No poď, čo je? No. Možno bude mať lepší komp, takedy, dávno. Toto sa volá útok na zločincov. Ja! Okay. No tu som, Janičko, tu som.
Teraz ich dám hľadať z ránu, lebo používajú krytie tieto hoveda. Dobre, buď ticho, buď. Ticho. Dobre, ticho. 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 Ah! What the fuck? Nie. To je pavúk, toto. Toto nejdem zbierať, ale tohto vezmem. Robiť. Hrozne mi to seká. Akože nie, dakedy ide to dobre a potom to sekne. Možno si to všimnete, ale možno nie, možno to odpojuje, neviem ako to teraz robí. Ale tohto zmlačíme naisto. Dakedy to proste ide a dakedy nie. A teraz to ide hladko. Neviem, či mám preinštalovať Spidermana, ale nemám tu už CDčko, som ho vrátil. Kamarátka, ktorá chce robiť let's play a je o... Dobre, neviem dočítať, mám 10 aj. Takže je to OK. To som milovník výroby, ale to sa nemal nikto dozvedieť. No to zabudnite, hej, OK, pohode. Ja neviem, čo hovorí. Po schodoch, kráčame po schodoch. Že tá na hubu dostane. Sprostí ľudia. Musíte k ním prísť, aby sa ako... No, aby spravili toto. Ináč aj keď sú tam tí zločinci, čo ich zajali zmlátení, tak oni tam furt robia toto. To inteligentné osobky naše. No. Tento je ináč super. No nie je super silný, ale silnejší je. To je dačo medzi normálnym a bossom, tento. No. Mal ti ukázať vykričník, ty hovedo. Čo, to ne, to si na mňa takto nedovoluj. A to je jediný, kto dokáže ako takto, aby sa zdal policajt. Tí normálni to nedokážu, ale iba tento. Bosovia sú vlastne vždy presne, preto to nevedia. Po Pumu sa dostaneme a potom budeme chcieť odbery, aby sme pokračovali Spidermanovi. A tu by mal byť zločinný. Nie, tu je šachta. Do tej nejdem sa s tým, nejdem teraz prdlinkať. Ináč sú tu šachty, po ktoré môžete liesť a môžete vojsť do tých miestností, do ktorých sa normálne nedá vojsť. Ale sa s tým nechce zabávať. Myslím, že takých vyššie 13 ročných toto nebude zaujímať. Môj kanál, lebo vážne som proste 15 ročných malé diecko zaujímať. Fakt, akože ne. Možno hej. Vytočím inú polovicu adrenalínu. Teraz vám ukážem jednu skratku, keď vám šitka ukazuje, že máte ísť tam dole. Jedna skratka. Musíte ísť. Nemusíte ísť po schodoch, stačí skočiť z volného. Ja to poznám, neviem, kde ma to chce zaviesť, Do výťahu.